Možno nevždy máme vedomosti na hodinách, ale ukázali sme, že naše srdcia sú veľké, a to 5. decembra na študentskej kvapke krvi. Naši žiaci sa v tento deň držali hesla: kto dobro rozdáva, dobro sa mu vráti. A tak znovu, ako aj po iné roky, pomohli svojou krvou. Účasť bola veľmi dobrá a to kladne hodnotila aj pani učiteľka. Ďakujeme našim žiakom a učiteľom, že darovali svoju drahocennú krv, a tie žiačkám, ktoré nám sponzorsky pomohli. A týmto vás chceme všetkých pozvať na ďalšiu kvapku krvi, ktorá sa uskutoční začiatkom apríla.